Zlatko, prečo berieš tie preparáty? Chceš byť neplodný? Také krásne detičky si mohol mať. Ale mami, však ja nie som neplodný. Veď ja som normálny, zdravý bujak. Keby som chcel, tak tu pobehuje 10 malých Sergejov. No, dobre, že nechceš. No, to len tak hovorím, hej, aby si si nemyslela dať čo iné. Môj zlatý, nedaj sa. Musíš byť na seba hrdý. Ty si krásny, zdravý, mladý muž. Inteligentný. Ja, len dávaj pozor, aby ti nezačali miznúť podprsenky. Ty buď ticho, áno? Nebudeš sa mi tu namážať do dieťaťa vo vývoji. Sergej je o mnoho väčší chlap ako ty. Vieš, toto je kríženec Johnnyho Deppa a Belmonda. A vieš, čo si ty? Ty si jedna tučná baba s parochňou. Tak toto si prehnala. Vieš, kto som ja? Ja som vážená postava v uniforme. Tak počúvaj ma, ty vážená postava v uniforme. Dokedy tu chceš obsmrdať? Našiel si niečo? Máš zatýkač? Nie. Ale to je len začiatok. Ešte som neskončil. Fajn. Tak si vezmi ten vibrátor, čo si už celý opočil, a pakuj sa s ním domov. Čo to trepeš, aký vibrátor? Ten, čo celý čas držíš vo svojej mastnej paprči a masíruješ sa ním. To nemôže byť, to je... To vyzerá úplne inak.